Svet by dnes vyzeral úplne inak, keby nebolo odvážnych portugalských moreplavcov a objaviteľov. Vyplatí sa však spoznať aj samotnú krajinu? Ja som sa to pokúsil v lete 2022 a prešiel som 15 miest a lokalít zo severu na juh, ktorými vám teraz môžem priblížiť tradičnú dušu Portugalska. Názov štátu Portugalsko je odvodený z dvoch gréckych slov portus a calle, čiže krásny prístav. Práve týmito pomenovaniami bolo už v staroveku známe druhé najväčšie mesto krajiny Porto. V súčasnosti pod týmto pomenovaním je dobre známe aj víno z viníc na brehoch rieky Douro. Ponad túto rieku v meste vedie ikonický most kráľa Ľudovíta I. navrhnutý Eiffelom a na brehoch sa rozprestiaľ krivolaké uličky v starej štvrti Ribeira. Vo vnútri mesta sa nachádza typické portugalské mesto s premyslenými námestiami, so starými gotickými, ale aj barokovými kostolmi a podmanivými uličkami so všade prítomnými kachličkami azulejos. V hornatom severnom kraji na predmestí mesta Braga sa ukrýva barokový skvost zapísaný v zozname UNESCO. Neoklasicistický strohý kostol pútnického miesta Bom Jesus de Monte nezaujme tak ako krížová cesta k nemu. Uchvatné dvojité barokové schodisko patrí k najvýznamnejším barokovým pamiatkam Portugalska. Za kolísku portugalského národa možno považovať mesto Guimarães, ktoré je taktiež zapísané na zoznam svetového dedičstva UNESCO. V dejinách štátu zostáva Guimarães významnú úlohu, lebo sa tu narodil prvý portugalský kráľ Alfonso I. Dominantou stredovekého mesta je hrad z 10. storočia, ktorý bol vybudovaný, aby chránil kraj pred nájazdmi Normanov a Maurov. Provinčné mestečko Aveiro je známe ako portugalské Benátky pre svoj kanál, na ktorom sa plavia typické člny známe ako Moliceiro. Tieto člny v minulosti prepravovali morskú soľ a riasy, kým dnes vozia už len turistov. V blízkosti Aveira je pláž Costa Nova známa pre svoje plážové domy s jasnými veselými farbami. Putujúc zo severu krajiny do južnejších častí sa dostanete do regiónu Beira. Najväčším sídlom kraja je Coimbra. Toto mesto má zaujímavý vzťah k Lisabonu. Coimbra bola najstarším hlavným mestom krajiny, kým sa králi nepresídlili do Lisabonu. Naopak z Lisabonu sa sem presídlila najvýznamnejšia univerzita Portugalska, ktorá tu pôsobí už od roku 1537. Mestečko ležiace na kopci uchvatí nielen pamiatkami, ale aj študentskou atmosférou. Nedaleko Coimbry sa vo zvlnenej krajine plnej olivovníkov nachádza jedno z najväčších rímskych sídlisk Pyrenejského poloostrova. Pre pichovosť Konimbrigy dokazujú stále dobre zachované mozaiky, kúpele, fontány, ale aj množstvo artefaktov vystavených nedaleko múzeu. Rozkvet sídliska nastal ešte v 2. storočí pred našim letopočtom, kým k úpadku prišlo takmer o 6 storočí neskôr. V centrálnom regióne Ribatejo sa nachádzajú dve pamiatky, na ktorých výzore sa podpísal templársky rád. Prvá sa rozkladá na ostrove priamo v strede rieky Tejo a je nemohutný Almrol. Hrad vznikol na pokyn veľmestra rádu na ruinách starovekej rímskej pevnosti. Druhá templárska pamiatka kraja je Convento de Cristo, čiže kláštor Kristovho rádu nad mestom Tomar. Rozlahlý komplex je zmesou pestrých architektonických štýlov a kostol v mnohých ohľadoch pripomína viac pevnosť ako svätostánok. Templári mali obrovskú moc a taktiež financovali zámorské objavy, ktoré pripomínajú všade prítomné symboly. Kláštor v Tomare je spolu s blízkymi kláštormi Batalle a v Alcobaze zapísaný na zoznam UNESCO.
Najznámejšie pútnické miesto Portugalska je Fátima. Na mieste, kde sa v roku 1917 mala zjaviť Panna Mária, dnes leží námestie s kaplnkou Zjavenia a dve protiľaho stojace baziliky. Jedno z najkrajších miest regiónu Extremadura je opevnený Óbidos. Dedinka ukrýva labyrint dlaždených uličiek s nabielenými domami a pestrými kvetmi. Atmosféru umocňujú aj voľne prístupné hradby z maorských čias. Ich súčasťou je takisto aj stredoveký hrad, ktorý bol domom Dinišom I darovaný svojej nastavujúcej kráľovnej. V tejto tradícii neskôr pokračovali aj ďalší panovníci. Len kúsok západne od Lisabonu sa nachádza rozprávková Sintra. Nezabudnutelné miesto sa stalo domovom rôznych hradov a palácov. Leží tu aj najnavštevovanejšia pamiatka Portugalska, ktorou je Palácio Nacional de Pena. Rezidencia s typickým pestrofarebným obložením stien prešla v minulosti sériou prestavieb. Súčasne zla tak odráža rôzne štýly, z ktorých sa vyníma originálny manuelský sloh. K ďalším pozoruhodným palácom Sintry patrí Quinta de Regaleira, ktorá zaujme nielen veľkolepou záhradou, ale aj pozoruhodnou studňou. K vyhľadávaným zastávkam Lisabonského predmestia patrí Cabo da Hoca, na najzápadnejšom mieste kontinentálnej Európy, kedy si končil známy svet a začínal neznámy Atlantický oceán. Dnes nad 150 metrov vysokom útese stojí dobre viditeľný maják, ktorý pomáha súčasným moreplavcom nezablúdiť, keď sa tu rozlúči slnko s ňom. Skomolením fénických slov pre bezpečný prístav Alisupo vzniklo pomenovanie pre Lisabon, alebo ako Portugálci hovoria Lisboa. Hlavné mesto leží v kopcovom teréne ponad ústím rieky Tejo. Vo východnej časti mesta stoja moderné budovy. Nájdeme tu úžasnú železničnú stanicu Oriente, Expo Pavilon či druhé najväčšie akvárium Európy. Stred Lisabonu však tvorí tradičné európske mesto. Nie je tu veľa staročkých budov, ktoré prežili zničujúce zemetrasenie v roku 1755, a za to je tu množstvo krásnych stavieb postavených v manuelskom slohu, zdobených Portugalcami milovanými azulejos. Súčasné sa tu miesi so starým a spolu vytvárajú príjemnú a pokojnú atmosféru. Prechádzka Lisabonom je čarovná. Nájdete tu veľké námestia a široké premyslené cesty, no aj úzke uličky, kde nad vami bude visieť opratá bielizeň. Do toho môžete započuť melancholické fado, uvidieť žltučké električky, zaujímavé street art, staré pamätníky či krásne mešťanské stavby. No najkrajší pohľad na mesto ponúkajú rôzne vyhliadkové miesta. Predtým, než by ste opustili Lisabon, musíte zavítať aj do západnej časti mesta, ktorá nesie pomenovanie Belém. Nachádza sa tu známa väža z pohľadníc, významný kláštor hieronymov s hrobom Vasca da Gamu a zaujímavé námornícke múzeum. Južne od Lisabonu sa rozprestierá región Alentejo s typickými korkovými hájmi, no turistami vyhľadávaný je hlavne najjužnejší región kontinentálneho Portugalska, ktorým je Algarve. Populárna oblasť, ktorá bola najdlhšie v područí Maurov, je typická pre svoje piesočné pláže kombinované so strmými útesmi, prevismi, ale aj pozoruhodnými jaskyňami. Táto krajina na okraji západnej Európy zahrňuje nečakane široké a lákavé spektrum možností, ako prežiť dovolenku. Sú tu impozantné hrady, lahodné pokrmy a vína, stredoveké kláštory, elegantná súčasná architektúra, úzke vydláždené uličky plné kvetov či podmanivé pobrežie zaliaté slnkom. Po takomto výlete môžem tvrdiť, že som dobre urobil, keď som spoznal krajinu zámorských objaviteľov, spoznal Portugalsko.